Počuť. Tak ďakujem pekne a dobrý deň vám všetkým ešte raz prajem aj ja. Um, Keď som pred 3 rokmi ešte ako riaditeľka štátneho pedagogického ústavu viedla diskusie s rôznymi stakeholdermi o podobách kurikulárnej reformy, tak povedzme to tak, že tie diskusie boli niekedy veľmi plamenné o tom, či majú mať žiaci 3 hodiny telocviku a aký predmet by sa mal vzdať svojej hodinovej dotácie, o tom, či geografia patrí do spoločenskovedných alebo prírodovedných predmetov, teda človek a príroda alebo človek a spoločnosť, prípadne o tom, ako je veľmi nebezpečné a škodlivé vyučovať science predmety integrovane na základných školách, lebo to môže viesť k neodbornej výučbe a žiaci budú mať málo vedomostí. Po jednej z takýchto diskusí ku mne prišiel Vlado Šucha, ktorý bol vtedy vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, a povedal mi, že má taký dojem, že na Slovensku sa rútime na starej Škodovke do čelnej zrážky s kamiónom a my pritom diskutujeme o tom, aké farby majú byť poťahy. A ja som vtedy, sa priznám, celkom nerozumela, o čom hovorí, aj som sa cítila trošku taká urazená, lebo to boli pre nás životne dôležité veci. Ale teraz teda s odstupom tých 3 rokov mám pocit, že už viac viem, o čom hovoril. A musím povedať, že sa aj na tie diskusie o obsahu vzdelávania pozerám trošku inak. Ako vlastne AI zmení naše vzdelávanie a bude to tá čelná zrážka, o ktorej on hovoril, alebo to bude skôr nejaký proces postupných, hoci možno rýchlych zmien? To sú vlastne otázky, ktoré by som dnes nejako spolu s vami rada na ne hľadala odpovede, lebo odpovede nemáme. A pozrela sa aj na to, ako sme na to na Slovensku pripravení. To, čo by som vám rada odprezentovala, sú aj dáta z aktuálneho výskumu, sú také ešte teplé, ste prví, kto ich bude mať možnosť vidieť a počuť, ktorý sme v organizácii SCIO Research, kde aktuálne pracujem, realizovali začiatkom tohto roka v Čechách a na Slovensku. Predtým, než začnem, tak by som sa vás rada opýtala, aké pocity cítite, keď premýšľate o AI. Ak môžete, tak kliknite na slajdo a naháčte tam. Môžete aj viac tých pocitov, čo vás nápadne, aké pocity to vo vás vyvoláva, keď premýšľate o AI. Môžete buď cez ten hashtag Erudo, alebo cez QR kód. Dáme si chvíľočku. Už nám to trošku naskakuje. Tak zatiaľ nám prevládajú také pozitívnejšie pocity, ako vidím, tá zvedavosť je zatiaľ stále centrálna. Je to jedna z tých ingrediencií motivácie, čo je veľmi pekné, ale sú tam aj obavy, neistota, aj zmiešané pocity, možno obavy z toho, že ma nahradí AI a tak ďalej. Že nám to krásne naskakuje. Tak, ak môžeme prepnúť naspäť do prezentácie, tak túto otázku sme vlastne položili učiteľom v Čechách aj na Slovensku. Sú to učitelia druhého stupňa základných a stredných škôl. Vždy sa budem teda vzťahovať k týmto. A ako vidíte, ten akoby prevládajúci pocit bol práve rovnako alebo podobne ako v tejto skupine najmä zvedavosť, možno nejaký úžas, nádej, ale takisto neistota a až 20% slovenských učiteľov hovorilo o nezáujme. Tak cieľom tej mojej dnešnej prezentácie je aj v duchu, opäť sa odvolám na Martina Kuruca, trošku podpory toho jednej dôležitej ingrediencie motivácie, možno ešte viacej posilniť tú zvedavosť a možno nejaký záujem a trochu oslabiť možno ten strach a neistotu, ktorú všetci z nás cítime, lebo je to obrovská téma, ktorá sa na nás valí z rôznych strán, ale vlastne častokrát tápeme v tom, ako ju uchopiť. Tento graf ste už možno viacerí z vás videli, ale ja si ho dovolím aj tak premietnúť, lebo ukazuje podľa mňa veľmi pekne, ako rýchlo tie AI technológie vlastne prenikajú do nášho sveta. Ukazuje vlastne to, ako trvalo jednotlivým technológiám, teda ako dlho im to trvalo, kým dosiahli 100 miliónov používateľov. Vidíme, že automobilom to trvalo 33 rokov, internetu 8 rokov a ChatGPT dosiahol 100 miliónov používateľov za 2 mesiace od jeho spustenia. Aktuálne vlastne týždenne využíva ChatGPT 400 miliónov ľudí a OpenAI ako firma, ktorá ChatGPT prevádzkuje, si dala taký cieľ, že do konca roka dosiahne 1 miliardu. Takže naozaj akoby to využívanie týchto technológií je veľmi masívne
A poďme sa pozrieť, ako sme na tom na Slovensku. Musíme povedať, že trošku je ten prienik technológií u nás oneskorený. Hej? Nie je to až také rýchle, ale vidíme ten nábeh. Na základe dát z nášho výskumu až 55% žiakov využíva pravidelne AI pri príprave do školy. V Čechách je to 70% a iba 10% žiakov 2. stupňa základných škôl a stredných škôl povedalo, že AI nevyužíva. Ja sa vás možno teraz opýtam ako učiteľov, koľko z vás používa AI pravidelne, to znamená aspoň niekoľkokrát mesačne vo svojej práci. Ak môžete zdvihnúť ruky. Tak, vidím, že sme trochu neštandardná skupina, lebo keď sme sa to opýtali učiteľov v Čechách a na Slovensku, tak iba 55% učiteľov na Slovensku povedalo, že využíva AI pravidelne. V Čechách to percento bolo vyššie a až takmer 40% učiteľov povedalo, že zatiaľ AI vo svojej práci nevyužíva. Čiže ten prienik tých technológií na Slovensku je vlastne trošku pomalší. Ale čo je taká pozitívna správa je, že teda nemusíme vytvárať stratégie, ako u nás býva, my sme takí majstri v stratégiách, takže nemusíme vlastne vytvárať stratégie na to, ako to je aj do vzdelávania zavádzať. Ono tam vlastne preniklo spontánne. Aké zmeny teda AI do vzdelávania prináša? Na Slovensku nám prevláda skôr taká ako obavy a taký akoby negatívny sentiment v tom verejnom priestore. Tu vidíte prehľad titulkov za posledné 2 roky vybraných a vidíte, že rezonuje skôr taká akoby obava, že AI budú žiaci zneužívať, že nám nahradí učiteľov, že môžu študenti opisovať pri skúškach alebo s využitím AI, že vlastne mnohé tie práce, ako ich zadávame, už vlastne nemajú zmysel. Poďme sa však teraz pozrieť na to, že či naozaj akoby sú len takéto spôsoby využitia, alebo aké je to aktuálne využitie AI vo vzdelávaní. Sú také 3 hlavné oblasti, kde môže nachádzať tie AI technológie uplatnenie. Jedna oblasť je podpora študentov. Napríklad sú to rôzni personalizovaní tútori, ktorí umožňujú vlastne prispôsobovať vlastne konkrétne úlohy jednotlivým žiakom. Potom druhá veľká oblasť je pomoc pre učiteľov, čo môže byť od ušetrenia času pri nejakých jednoduchých administratívnych úlohách až po vlastne pomoc pri príprave na výučbu, vyhodnocovania testov a tak ďalej. A treťou veľkou oblasťou je optimalizácia školských systémov. Sú to rôzne riešenia, ktoré pomáhajú pri spracovaní dát alebo zautomatizujú niektoré procesy. Ja si teraz dovolím, aj keď teda vidím, že tu máme hodne veľa aktívnych používateľov, tak taký krátky vlastne exkurs do toho, aké technológie, vôbec aké tie nástroje sú k dispozícii. Pri niektorých sa aj trošku pristavím a potom v tej prezentácii budete mať aj linky, ak by ste sa chceli na to pozrieť a možno si kliknúť niečo vyskúšať. Takže tým najbežnejším nástrojom práve pre študentov, tak ako u nás všetkých ostatných, sú práve chatboty na báze generatívnej AI, ako je ChatGPT, Gemini alebo Claude. Ale existujú vlastne aj nástroje, ktoré boli vyvinuté špeciálne na podporu žiakov vo vzdelávaní a majú podporu takých personalizovaných tutorov. Jeden z veľkých asi poznáte všetci Khan Academy, alebo mnohí z vás. Tak jedna z takých veľkých inovácií je taký personalizovaný tutor Khanmigo, ktorý vlastne dáva žiakom úlohy na základe ich úrovne vedomostí, prispôsobuje, personalizuje to vzdelávanie a čo je dôležitejšie, nedáva žiakom rovno odpovede, ale vedie taký sokratovský dialog s nimi, hej, že navádza ich na to správne riešenie. Ďalším príkladom sú napríklad aplikácie na výučbu jazykov cudzích, ako Duolingo, ktoré možno, alebo asi poznáte, ktoré má ale okrem tých prvkov gamifikácia a tiež prispôsobovania úrovne, má takisto integrovaný teraz už aj AI asistenta, ktorý vlastne dokáže priamo vysvetliť, prečo daná odpoveď bola správna alebo nesprávna. Slovenská aplikácia je takisto k dispozícii na výučbu cudzích jazykov. Potom je tu taká, možno, neviem, či to poznáte, veľká platforma, ktorá pôvodne vznikla na pomoc študentom pri vypracovávaní domácich úloh. Bola to poľská platforma, taká komunita. Má približne 350 miliónov učiteľov, čiže naozaj veľká, kde si študenti mohli akoby sa pýtať otázky a dostávať odpovede na to, ako riešiť konkrétne úlohy. A od roku 2023 má tiež integrovanú AI, je to taký pomocník Genie sa to volá, kde využíva tú databázu práve toho
kumulovaného otázok a odpovedí a na základe toho vlastne poskytuje tiež študentom pomoc pri riešení domácich úloh. Ďalším nástrojom je Sokratik, ktorý takisto umožňuje študentom odfotiť si priamo nejakú úlohu a Sokratik ako nástroj ho navedie na riešenie. Je to integrované od začiatku tohto roku práve s Google Lens, čiže je to vlastne už nástroj od spoločnosti Google, kde priamo ponúkne vyhľadať nejaké riešenia. Potom sú to ešte také drobné teda menšie aplikácie, ktoré sú zamerané na riešenie konkrétnych úloh. Napríklad Fotomat takto funguje na matematiku a bol natrénovaný tak, aby tá chybovosť bola čo najnižšia práve pri tých matematických úlohách s tým, že zobrazí konkrétny postup a kroky riešenia. Tak to je taká inšpirácia, že čo všetko majú naši žiaci k dispozícii. A poďme sa pozrieť na to, čo majú učitelia k dispozícii. Tak rovnako ako v prípade žiakov od roku 2003 sú tým najbežnejšie používaným nástrojom práve chatboty. Na čo by som iba chcela upozorniť, alebo takto vyzdvihnúť je, že ChatGPT, teda práve OpenAI vydali príručku k ChatGPT pre učiteľov, ktorá obsahuje aj príklady rôznych promptov, ako s tým pracovať. Je takisto okolo toho nejaká komunita, kde si učitelia radia, takže je to také zaujímavé sa na to pozrieť. Druhým takým nástrojom, alebo teda nástroje, ktoré boli vyvinuté už špeciálne pre vzdelávanie, je napríklad Magic School, čo je taká veľká vzdelávacia platforma, kde učitelia môžu vlastne si vytvárať vzdelávací obsah, vytvárať si testy a tak ďalej. Má veľa rôznych funkcií, je využívaná najmä v Amerike a tam ju využíva naozaj veľký počet škôl, až 13 000 škôl už na tejto platforme funguje a takisto má funkcie, ako učiteľ môže priamo pracovať so žiakmi. Ako som spomínala, tá Khan Academy má toho Cunninga ako AI tutora pre žiakov a zároveň má aj integrované funkcie potom pre učiteľov, kde môže učiteľ vidieť ten personalizovaný pokrok žiakov a na základe toho aj diferencovať a personalizovať to vzdelávanie, čo bol práve ten akoby najväčší benefit, ktorý sme všetci očakávali. Tak Khan Academy je jedna z podľa mňa ešte malá platformiem, ktorá to naozaj má integrované. Sciobot je nástroj na podporu alebo tvorbu výučbových materiálov a plánov výučby a teda konkrétnych aj hodín. Nebudem ho bližšie predstavovať, lebo ho predstavia kolegyne. Je to vlastne z našej organizácie, kde aj ja pracujem a popoludní tu majú workshop, takže Sciobota vám priamo tam predstavia. Čoho by som sa ešte tak rýchlo dotkla, sú vlastne také nástroje na tvorbu AI agentov, je to Mizu, kde si vlastne vie učiteľ priamo, a toto je tiež nástroj, ktorý má isté ohraničenia, ktoré sú vhodné aj pre to vzdelávacie prostredie. Napríklad môže to používať tento nástroj aj s mladšími žiakmi ako 13 rokov a učiteľ si tam môže vytvoriť svojho vlastného agenta, ktorý buď bude so žiakmi precvičovať konkrétne učivo, alebo môže fungovať ako nejaká historická postava a viesť so žiakmi dialóg. Je to také akoby zaujímavé, dá sa s tým hrať. Chcem vám potom ukázať jeden nástroj, ktorý bol vyvinutý v Čechách, to je práve, volá sa DigiHavel, kde je možný takýto dialóg s Václavom Havlom. Takisto Google Classroom integroval mnohé AI funkcie na tvorbu najmä testov, vyhodnocovanie, spätnú väzbu, len to dávam do pozornosti, ak náhodou by ste o tom nevedeli. No a potom rýchlo iba ešte dve aplikácie vám spomeniem. Jedno je TeachFX, čo je vlastne aplikácia na spätnú väzbu pre učiteľa, kde si učiteľ môže nahrať svoju hodinu a aplikácia na základe toho potom analyzuje mieru interakcie so žiakmi, spôsob kladenia otázok, či boli skôr otvorené, uzatvorené, či prevládal skôr výklad, alebo prevládala naozaj nejaká interakcia so žiakmi. Takže aj takáto forma využitia AI už existuje. No a potom Turnitin, čo je antiplagiatorský systém v zásade, kde si učiteľ vie overiť do istej miery pravdepodobnosti, či nejaká práca, ktorú dostal od študenta, bola vypracovaná práve z AI alebo samostatne. Tak aby som len nerozprávala, tak som si vlastne pre vás pripravila príklad. Jedno je práve tento DigiHavel, toto je príklad využitia pri dejepise, dejepise pri téme Československo za železnou oponou. Sú tam pojmy Charta 77 a Dissent v našom štátnom vzdelávacom programe. Tak môžeme žiakom vlastne pripraviť takúto úlohu, môžu sa porozprávať, aká je úloha, čo to bolo vlastne Charta 77, ako to prebiehalo a môžu sa priamo opýtať
Václava Havla. Tento chatbot bol vlastne vyvinutý tak, že vlastne pracuje s poznatkovou bázou všetkých diel Václava Havla, jeho verejných vystúpení a tak ďalej. A na základe toho vlastne dáva žiakom odpovede. Potom na ich stránke nájdete aj metodické príručky. Je to taká relatívne zaujímavý spôsob, ako tú AI do výučby so žiakmi integrovať. Druhým príkladom, ktorý by som si tak rýchlo ešte vám ukázala, je využitie chatbotov. Relatívne málo u nás používaný je tento chatbot Claude, ktorý podľa mňa práve pre prácu so slovenským jazykom je lepší a vhodnejší. Toto je príklad, ako som tam zadala taký veľmi jednoduchý prompt na vypracovanie testu pre žiakov 7. ročníka na tému krvný obeh. A môžete vidieť, za akú krátku dobu vlastne Claude vypracoval test pre žiakov s rôznymi typmi úloh, vrátane správnych odpovedí. Samozrejme, tak ako pri všetkých AI nástrojoch, toto nie je niečo, čo si človek zoberie a hneď na prvú to vlastne použije. Je možné to ďalej upravovať, stiahnuť si to vo Worde, ďalej promptovať. Ale napríklad si môžete do Clauda aj nahrať vlastné materiály, z ktorých potom vám priamo vypracuje akoby na mieru šité. Toto je príklad testu, ale môžu to byť rôzne rolové hry. Niečo, čo by nám trvalo obvykle veľmi veľa času, tak to môžeme využiť ako inšpiráciu. Čo sa týka tých platformiem na optimalizáciu školských systémov alebo nástrojov, tak tu by som iba pár tak rýchlo zmienila. Neviem, či viete, ale už aj EduPage má svoje AI funkcie, to je taká u nás najrozšírenejšia. A nie len pri tej tvorbe rozvrhov, kde používa vlastne algoritmy, ktoré sú podobné AI algoritmom, ale takisto bude mať svoj vlastný modul, ktorý bude umožňovať opravu gramatiky v zápisoch, kontrolu nevhodného obsahu správ a tak ďalej. Čiže aj EduPage integruje mnohé AI prvky. Potom sú tu riešenia od Microsoftu, ktoré Copilot je taký jednoduchý nástroj, ktorý vám môže pomôcť napísať e-mail, ale sú aj o mnoho zložitejšie alebo o mnoho prepracovanejšie nástroje dostupné práve na tej platforme Azure, kde si môžete napríklad vytvoriť svojho chatbota pre rodičov, kde natiahnete školské dokumenty a tento chatbot vám bude šetriť čas a bude vlastne tie nejaké jednoduché otázky odpovedať. Iba pre inšpiráciu, Fireflies je nástroj, ktorý vám vypracuje zápisy z porád a zosumarizuje úlohy na záver, čiže stačí ho pripojiť do konferenčného hovoru alebo do konferenčného systému, kde máte poradu. Samozrejme, je tam isté riziko toho, že pracujeme s citlivými dátami, takže to využitie musíme zvážiť, kde je to vhodné a kde nie. No a potom máme ešte také viaceré systémy, kde sa práve očakávalo, že to AI veľmi vstúpi a veľmi pomôže. Platforma Panorama alebo nástroj Panorama slúži na identifikáciu žiakov v riziku školského neúspechu. Pracuje s mnohými typmi dát a dokáže vlastne včasne varovať a navrhnúť intervenciu školám, keď akoby existuje indikácia na základe mnohých kritérií, že ten žiak môže zlyhať alebo vypadnúť. Takže zatiaľ sa to používa iba v Amerike, ale existujú aj takéto nástroje, alebo Go Guardian, ktorý zase je zameraný na bezpečnosť žiakov na internete. Poďme sa teda pozrieť, aká je teraz tá realita u nás. Ja som tu na vás vychrlila rôzne možnosti, potom koho to bude zaujímať, nájde to v prezentácii. Ale aká je teda realita na Slovensku? Ako vidíme, tak žiaci využívajú AI najmä v tej oblasti školskej prípravy, získavania informácií, tvorby textov a počas výuky v škole. Ale na čo by som si dovolila upozorniť, že dosť veľká tá skupina je práve aj oblasť ich vlastných záujmov, tvorby obrázkov, čo zase môže súvisieť aj s tou motiváciou žiakov. Hovorili sme tu dnes už o rodine. Moja dcéra používa napríklad ChatGPT na varenie. Ona drží telefón a varí a radí sa, čo má pridať, prihára jej to, neviem, čo má urobiť. Môj syn to napríklad využil na to, že ChatGPT mu pripravil tréningový plán na karate. Že postupnosť lekcií tak, aby z nuly, kde bol, sa dostal na nejakú úroveň. Takže aj tá oblasť záujmov detí je potenciálne a podpory ich motivácie je potenciálne veľmi zaujímavá, ale na čo si dovolím upozorniť je, že nemalá časť detí to používa práve aj na rozhovory o vzťahoch, o pocitoch, čo je ešte taká téma, ktorá nie je u nás celkom uchopená a nie len u nás, aj všade vo svete. Že to riziko vytvárania nejakej citovej vzťahovej väzby, nezdravej,
k syntetickej bytosti, k AI tam existuje a musíme s tým počítať. Hej, že decká sa s chatom GPT nebudú rozprávať len o tom, nebudú riešiť len projekt do školy, ale otvárajú aj iné témy. A vidíme to aj na tých našich dátach. Pozrime sa na to ešte rýchlo, aké nástroje využívajú žiaci. Tak ako je to také očakávané, gro sú vlastne tie chatboty na báze generatívnej AI. Čo si dovolím iba upozorniť, tak jeden z nich je Charakter AI, ktorý je, a týmto si neupozorním, čo je vlastne taká platforma, kde deti môžu viesť dialog práve s rôznymi fiktívnymi alebo aj reálnymi v úvodzovkách postavami, športovcami. A nie všetci chatboti, ktorí tam sú, alebo tie charaktery sú úplne vhodné aj obsahu detí. Čiže je to také, že treba to zvažovať. A treba možno o tom vedieť a rozprávať sa so žiakmi o tom, hej, na čo a na aké typy rozhovorov tu využívajú. Potom sú to hlasoví asistenti ako Siri a Google Assistant, no a iné nástroje, napríklad DeepL, to v relatívne menšej miere. Tuto sme nezaznamenali nejaký veľký rozdiel Česká republika, Slovensko, takže tie dáta ani neprezentujem. Pozrime sa, na čo využívajú u nás AI učitelia. Tak vidíme, že tie hlavné veci sú presne plánovanie výuky, tvorba vzdelávacieho obsahu, takisto aj na administratívne úlohy a tie ostatné oblasti využitia sú skôr marginálne. Ako napríklad spätná väzba, komunikácia s rodičmi. Sú to veľmi malé percentá, učiteľov, ktoré by využívali AI na iné veci. A ten rozdiel je práve vidieť, keď to porovnáme s Českou republikou, kde tá miera rozšírenia aj oblastí, kde učitelia využívajú pomoc AI je o mnoho väčšia. A možno iba pre pripomenutie, na Slovensku až takmer 40% učiteľov AI vôbec nepoužíva. Hej, že je tam vidieť ešte nejaké oneskorenie. Takisto sa tie rozdiely prejavili aj v tom, aké nástroje využívajú. U nás na Slovensku sú to najmä chatboty na báze generatívnej inteligencie, virtuálni asistenti a virtuálne vzdelávacie platformy. Takisto sa objavil Sciobot, respektíve nástroje na generovanie výuky, ale vidíme, že tie percentá sú už relatívne nízke. V Českej republike je naopak to využívanie o mnoho vyššie a nie len v tom, nie len v týchto konkrétnych nástrojoch, ale aj v tom, aké ďalšie nástroje učitelia využívajú. Vidíme, že teda v Čechách experimentujú učitelia už aj vlastne s tými nástrojmi, ktoré boli aj priamo vyvinuté pre tú oblasť vzdelávania. To, že slovenskí učitelia vlastne nepoužívajú AI, neznamená, že by nevideli ten potenciál, alebo že by nechceli. Pýtali sme sa ich vlastne aj na ten rozdiel toho, kde aktuálne využívajú AI a kde by v budúcnosti si vedeli predstaviť alebo chceli pomoc od AI. A vidíte, to je ten rozdiel medzi tými dvoma farbami, že ten potenciál učitelia sami vidia, nie vo všetkých oblastiach, napríklad komunikácia s rodičmi je zatiaľ oblasť, kde AI veľmi púšťať nechcú. Je to aj z toho dôvodu, že vidia učitelia prínos využitia AI vo vzdelávaní, kde na jednej strane práve môžete vidieť inšpirácia vo výučbe, ušetrenie času, ale tá druhá stránka práve hovorí aj o podpore motivácie žiakov, kde vidia práve možné benefity AI. Tak otázka je, že prečo potom to AI je tak relatívne málo u nás rozšírené, lebo vidíme z dát, že učitelia sú zatiaľ vo využívaní AI vo výuke relatívne opatrní. Priamo vo výuke ju zatiaľ využíva iba štvrtina učiteľov a skôr nesúhlasia s tým, aby ju priamo používali žiaci. Hej? Akoby toto je výrok z dotazníka, o AI by sa skôr mali žiaci učiť, ale nemali by ju sami využívať. To je niečo, s čím naši učitelia sa stotožňovali. Zaujímavé je, že je hodne veľký rozdiel medzi tým, ako to vníma vedenie škôl. Vedenie škôl o mnoho viac vnímalo tú potrebu, aby žiakom sprostredkovali aj kompetencie práce s AI, aj tie znalosti o AI. Zaujímalo nás, že prečo to tak je. A na základe našich dát ten hlavný dôvod je, že sú zatiaľ učitelia veľmi málo informovaní o AI na Slovensku. Spomedzi všetkých skupín, ktoré sa do toho nášho dotazníkového šetrenia zapojili, žiaci, rodičia, učitelia hodnotia a vedenie škôl hodnotia svoje vedomosti ako najnižšie. Nie je to
tým, že by sa až tak obávali AI technológií, lebo keď sme sa pozreli na to, ako hodnotia rizika, tak učitelia neboli tou skupinou, ktorá by pomenovávala najviac rizik, alebo ich akoby vnímala v najväčšej miere. Naopak napríklad rodičia o mnoho viac a dokonca aj žiaci niektoré rizika viacej vyzdvihovali. Čiže za nás tá interpretácia toho, prečo aktuálne je tak málo rozšírené ešte využívanie AI, je, že učitelia naozaj nemajú tú podporu. O AI sa dozvedajú skôr organicky ako organizovanie. Zdrojom informácie najmä internet, sociálne médiá, diskusie s kolegami a školenia, ako vidíte na tom obrázku, iba pre 28% učiteľov sú zdrojom informácií. Pre porovnanie v Čechách je to až 60%. Metodické príručky a materiály na Slovensku iba 4%. Ako to vidia žiaci? Tak vidíme, že žiaci by sa na základe našich dát chceli o AI učiť priamo v škole a uvítali by podporu učiteľov pri práci s AI nástrojmi. Avšak AI nevnímajú ako náhradu učiteľa. Nemyslia si, že AI by dokázala ich spravodlivejšie hodnotiť, alebo že by mohlo AI v budúcnosti nahradiť učiteľov. Ale myslia si, že AI je niečo, čo im môže pomôcť zlepšiť sa priamo v škole a takisto sa môžu vďaka AI naučiť veci, ktoré budú potrebovať v práci. A čo je možno taký dôležitý poznatok, že nevnímajú žiaci na základe tých dát, ktoré máme, AI nepríjmajú nejako nekriticky, ale vidia aj možné rizika, napríklad zneužitie dát, osobných údajov a takisto možnosť zneužitia AI v škole. Čo je zaujímavé, je, aké sú očakávania rodičov od škôl. Vnímajú to veľmi podobne ako žiaci. Teda vnímajú tú úlohu škôl, že škola je to miesto, kde si žiaci majú osvojiť aj vedomosti, zručnosti a informácie o AI a o práci s AI. Na tomto obrázku vidíte síce porovnanie Českej republiky a Slovenska, kde vidíme, že tie očakávania na Slovensku sú zatiaľ nižšie, ale domnievame sa, tá interpretácia je teda taká, že budú postupne rásť. Tak ako bude rásť tá frekvencia využívania AI rodičmi, tak takisto budú rásť ich očakávania voči školám. Čiže akoby môžeme čakať, že aj na Slovensku to bude podobné. Pozreli sme sa teda aj na to, čo bráni tomu, aby AI sa v školách využívala a rozšírila. Okrem nejakého nedostatku času vidíme, že tie najväčšie bariéry sú práve v tej metodickej podpore, technickej podpore a informáciách, ktoré učiteľom aktuálne chýbajú. Ak teda školy majú naplniť očakávania žiakov a rodičov a držať krok s tým nástupom vo vzdelávaní, potrebujú podporu. To je vlastne ten základný odkaz nášho výskumu. Potrebujú dostať odborné konzultácie, školenia a tak ďalej, nejaké praktické workshopy, materiály. Keď sa pozriete na tú podporu, tak tu opäť potrebnú podporu, opäť bol veľký rozdiel medzi respondentmi z Českej republiky a zo Slovenska, kde typy potrebnej podpory v Českej republike boli o mnoho menej zastúpené a v nižšom percente respondentov. Zástupcovia škôl a teda vedenia zároveň jasne pomenovali, aké typy podpory by potrebovali zo systému. Čiže zo strany toho, poviem to tak, ministerstva a priamo riadených organizácií. A tu máte prehľad tých najdôležitejších typov podpory alebo opatrení, kde potrebovali by mať jasne stanovené, aké sú pravidlá využívania AI v školách, alebo aspoň usmernenia, stanoviť takisto pravidlá na ochranu osobných údajov. A čo je pre mňa taká veľmi dôležitá a citlivá téma, je práve, vnímajú tú potrebu zabezpečiť rovný prístup k technológiám pre rôzne školy a rôznych žiakov. Môžem ešte trošku, ja trochu sa už zrýchlujem, ale ďakujem veľmi pekne. Keď uvažujeme o tom, aké typy vlastne podpory z tej systémovej úrovne môžu ísť, pre nás je často tým benchmarkom Česká republika, ale môžeme sa pozrieť aj do iných krajín. Takým priekopníkom v Európe je Estónsko, alebo by som povedala najproaktívnejšou krajinou. Estónsko sa vlastne snaží zopakovať ten úspech, program, ktorý nasadili v 90. rokoch a volal sa Tigris skok. Tak začiatkom tohto roka oznámili alebo ohlásili AI skok, v rámci ktorého zavádzajú bezplatný prístup k technológiám pre stredoškolských študentov, pre stredoškolských učiteľov a takisto vzdelávanie vlastne a podporu pre učiteľov. Je to rozfázované, nie je to hneď automaticky pre všetkých, ale je tam jasný plán, ako ten nábeh vlastne bude.
takisto vlastne to ohlasoval, akoby tá váha tej témy bola zrejme aj z toho, že to ohlasoval prezident spolu s ministrom školstva a idú do toho v partnerstve s tými najväčšími firmami aktívnymi v oblasti AI, teda s OpenAI a ďalšími. Možno takou krajinou, ktorá je konzervatívnejšia, ako je napríklad Francúzsko a nemá taký otvorený prístup k technológiám alebo otvorený postoj, tak aj v tom Francúzsku takisto sa vlastne zavádza povinný modul o AI vzdelávaní pre študentov stredných škôl, teda o využití AI, vzdelávanie pre učiteľov a začiatkom tohto roka vlastne spúšťajú takú veľkú verejnú konzultáciu o tom, aké má byť využitie AI vo vzdelávaní, na základe ktorého potom vytvoria národné usmernenie. No a čo na Slovensku? Čo na Slovensku môžeme urobiť, aby sme dobehli ten odchádzajúci vlak? Je treba povedať, že ministerstvo tú tému spomína začiatkom tohto roka a ocení treba, že začiatkom tohto roka bol aktualizovaný program informatizácie školstva do roku 2030, ale musím teda skonštatovať, že sú to zatiaľ akoby len prázdne reči, facebookové statusy bez konkrétnych krokov. Hoci ministerstvo deklaruje, že pripraví materiály, školenia, odporúčania, tak zatiaľ toho veľa dostupného nemáme, respektíve ešte zatiaľ nemáme dostupné nič. A žiaľ, ako aj pri iných veciach, častokrát práve tie školy a učitelia sú ponechaní v tejto téme sami na seba a bez nejakej podpory. Čo ale môže urobiť každý z nás a čo je tá výhoda, že máme blízko aj iné krajiny, je, že môžeme vlastne sa pozrieť napríklad do Českej republiky, kde existuje množstvo materiálov. Napríklad je to blog SCIA, Učím z AI, kde nájdete mnohé odporúčania. Vynikajúca organizácia AI detem, na ktorej webe nájdete konkrétne, teda priamo webináre zavesené, ktoré si môžete pozrieť od toho, čo je AI, až po to, ako integrovať do výuky. A takisto Český národný pedagogický inštitút vydal mnohé odporúčania, akým spôsobom integrovať AI do výuky, vrátane úpravy kurikula predmetov. Pre anglicky hovoriacich je tu tip ešte na Medzinárodnú spoločnosť pre technológie vo vzdelávaní, kde takisto nájdete mnoho materiálov aj konkrétnych webinárov. No a ak si z mojej prednášky zoberiete len jednu vec, tak vás poprosím o toto, vyskúšajte to. Hej, to je to, čo môžeme urobiť každý. A keď nevieme ako na to, tak sa spýtajte ChatGPT, on vám poradí. A ak by ste náhodou v tom skúšaní nechceli byť sami, tak sa môžete pridať k nám. V organizácii SCIO Research aktuálne vyvíjame AI aplikáciu, ktorú chceme testovať spolu so školami v budúcom školskom roku. Táto aplikácia práve má byť zameraná na rozvoj zručnosti detí, ako je zvedavosť, kreativita. Takže keď chcete podporiť nielen vedomosti, ale aj motiváciu, tak môžete sa prihlásiť a je tam vlastne priamo link na dotazník a môžete s nami ísť do toho a spolu objavovať. Tak ja vám ďakujem za pozornosť. Klára Hapalová. Pani Hapalová, ja mám pocit, že ste to dali na jeden nádych. No možno dva, no. Okay. Toto bola jedna z najviac očakávaných tém, takže určite ten čas, tým, že sme tu natiahli nejakých 5 minút, absolútne nevadí a myslím, že vám už vôbec nie, pretože práve kvôli týmto informáciám tu mnoho ľudí prišlo. Takže sme radi práve za túto prezentáciu. A ja keď som si sledoval, tak tých otázok bolo naozaj dosť. Takže ja vás nechám na nejakých 5 minút, skúste odpovedať na otázky, ktoré tam nájdete a potom vás nechám asi, aby ste si pani Hapalovú odchytili, ak vás budú zaujímať ešte ďalšie otázky, ktoré budú v dispozícii. Takže poďme hneď na prvú. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja sa aj ospravedlňujem, že som vám to dala kadenciou športového komentátora. Je to môj zlozvyk. A to som vás ešte ušetrila od mnohých grafov, ktoré ma presvedčili organizátori, že nie je to celkom zvládnutelné na jeden šup. Dobre, tak v rámci prieskumu sme nemapovali prostredie fakult. Pýtali sme sa vlastne podobné otázky žiakov, rodičov, učiteľov a vedenia základných a stredných škôl. Takže pedagogické fakulty zatiaľ nie. A tá miera pripravenosti, neviem na to zatiaľ odpovedať. Takže nemáme na to dáta. Dobre, druhá otázka je, že či sledujeme chybovosť chatbotov, nakoľko sú vo vývoji a nevždy AI odpovedá správne, nevždy vytvorí správny obrázok. Tá chybovosť AI je práve jedna z tých rizík, ktorá je stále prítomná.
treba s ňou počítať, treba naučiť decka s tým pracovať, aby aj oni o tom vedeli. Ale ako hovorí môj kolega, kto z nás častokrát nechybuje? Ako ja nechcem vystupovať ako nejaký veľký propagátor a proponent AI bez vedomia si tých rizík. A toto je práve akoby jedno z tých rizík, ale každý sme omylní a tie chatboty pracujú len s dátami, ktoré sú k dispozícii online, ktoré sú zase od ľudí, takže s tým treba počítať. Nemyslím si, že to by nás malo nejako zásadne odradiť. Myslím si, že aj ten vývoj tých nástrojov a aj chatbotov je relatívne rýchly a skokový, že keď porovnáme, aké chyby robili rok dozadu a aké chyby robia teraz, tak je to už úplne iná situácia. Takže áno, treba s tým počítať a podľa mňa je to veľmi dobrá príležitosť práve na to aj otvoriť s deckami spôsob, akým si overujeme informácie, čomu veríme a tak ďalej. Mapovali sme v rámci prieskumu aj mieru dôvery v technológii, kde sme práve sa pýtali na to, že nakoľko súhlasia respondenti s výrokom, že AI technológie pracujú správne, AI technológie sú odborníci a nebol veľký rozdiel medzi napríklad žiakmi, rodičmi a učiteľmi. Jemné nuancy tam boli, ale nebol ani štatisticky významný ten rozdiel. Takže aj tí žiaci k tomu pristupujú relatívne kriticky, hej, že nie je akoby na mieste ich podceňovať veľmi. Ako vnímam možnosť využitia AI na dobiehanie rozdielov? Toto je pre mňa veľmi srdcová otázka, lebo pravdu povediac, toto je téma, kvôli ktorej ja som sa AI začala venovať, lebo ja vnímam najväčšie riziko v AI v tom, že sa nám priepasť medzi rôznymi skupinami detí môže extrémne zväčšiť. Hej? Medzi tým, ktorí majú prístup k AI technológiám, vedia ich používať a medzi tými, ktorí tento prístup nemajú. Takže pre mňa je toto téma, akoby musíme urobiť všetko preto, aby ten gap medzi týmito dvoma skupinami bol čo najmenší. A jednou práve z tých ciest je využitie AI nástrojov na to, aby dokázali personalizovať a vlastne podporovať deti aj s rôznymi znevýhodneniami a dokázali im vlastne akoby poskytovať tú podporu tútorov aj týmto skupinám deťom. Čiže ja tomu veľmi verím, že je to veľký potenciál, ale je to aj jedna z oblastí, ktoré chceme vlastne výskumne skúmať, ako a do akej miery je to možné a aké prispôsobenia tých chatbotov je treba urobiť, alebo tých tútorov tak, aby z toho dokázali profitovať aj deti s rôznymi diskami, aj deti z inojazyčného prostredia. Je to podľa mňa veľmi perspektívna téma. Čo ekologický dopad AI? Áno, súhlasím a musím povedať, že sú si toho vedomí aj učitelia. V rámci nášho dotazníkového šetrenia práve medzi možnými rizikami, my sme to ako možnosť nedali, ale viacerí učitelia práve zmieňovali aj ekologické dopady AI. Takže myslím si, že áno, je to téma, o ktorej sa treba rozprávať. Nemyslím si, že zatiaľ je tak akoby aktuálna, že by AI priamo bolo zodpovedné za negatívne nejaké dôsledky na životnom prostredí. Myslím, že máme na rováši ešte aj iné oblasti, ale do budúcna je to téma, ktorú treba určite otvárať. Dobre, je tu otázka týkajúca sa toho, či je možné v zásade, aby AI nahrádzalo učiteľa a skôr učiteľ sa posúval do role kauča a mediátora poradcu. Čo si myslím o tejto možnosti? Ja si o tom myslím, že akoby toto je to, čo sa často skloňuje, že je to taká hrozba, ale myslím si, že to tak rýchlo nenastane a že to možno ani vôbec nenastane, lebo jednak by to nebolo správne. Ten učiteľ naozaj nie je len sprostredkovávateľ vedomostí, on má iné úlohy, on má úlohy rozvoja charakteru, rozvoja proste sociálnych zručností detí, takže ja si nemyslím, že by to bolo vôbec správne týmto smerom uvažovať. A z tých našich dát sa ukazuje, že to nechcú ani žiaci, ani rodičia a ani učitelia. Jeden graf, ktorý som vám tu nepremietla, pýtali sme sa práve na to, či AI má potenciál nahradiť učiteľa. A kto s tým najviac súhlasil, bolo prekvapivo vedenie škôl. Hej? Chcem povedať, že si nemyslím, že tí ostatní účastníci vzdelávacieho procesu ani deti, že by to chceli. Že ten učiteľ je jednoducho nenahraditeľný a AI naozaj môže pomôcť, poviem to tak, slabším žiakom, že im dovysvetlí to učivo, že proste vysvetlím to ich prístupným jazykom. Ako príklad vám môžem povedať, kolegovia v SCIO škole pracovali s deťmi z AI a boli to žiaci 4. ročníka.
chceli vedieť, narazili na slovíčko mitochondria. A chceli vedieť, čo je to mitochondria. Tak ja im ponúkol nejaké vysvetlenie a to dievčatko pristúpilo, hlasovo to ovládajú a pristúpilo k tomu a hovorí, ale ja tomu nerozumiem, povedz mi to ako rozprávku. A dostalo naspäť rozprávku, ktorá krásne vysvetlila princíp mitochondrií. Hej. Čiže toto je akoby, tí decka si nájdú oblasti, v ktorých dostanú odpovede na tú zvedavú otázku prečo, dostanú ju podľa mňa v im zrozumiteľnej podobe a je škoda s tým potenciálom nepracovať, lebo ak aj nebudeme, tak nám to nepomôže, lebo tí žiaci aj tak používajú. Tak, ďakujem veľmi pekne a ostaneme ešte tu.